21-ročná Jasmína, ty ju poznáš určite. Samozrejme. Zaplatila 20 000 eur za plastickú operáciu len preto, aby vyzerala pre mužov neatraktívne. Údajne už viac nechce randiť a mať nápadníkov. A aby bola naozaj odpudivá, nechala si operovať tretí prsník, ktorý môže vraj teda mužov odradiť. Ak neveríte, tak nech sa páči. Tak toto vyzerá. Vy ste to videli však. No. Na mňa sa podobá. Tretí prsník. Ešte to má taký dovetok. Lekár, ktorý napokon so zákrokom súhlasil, prinútil Jasmine podpísať dohodu o mlčanlivosti, pretože sa bál, že sa dostane do problémov kvôli porušeniu etického kódexu. No, samozrejme, že som ten obrázok ukázala svojmu mužovi. Však prvé niečo mi prišlo na umu, to ukazujem, pozri sa. Akože, čo robia tie ženy. A on sa tak pozerá, a čo? No však nič, čo? On, akože nič, však nevidíš? Však má tretí prsník. A on, no však a čo? Do rezervy. A pil ďalej kávu. Ako keby sa, ako... No. Nechcela som to ďalej už rozoberať, že ako sa to rieši, keď do rezervy... No. On to považovala za v poriadku. Pre trojčata. Ale vidíš? Alebo pre trojčata. Ja som ju poznám už dlho. A ona mi sa so mnou aj radila, že chce byť teda odpudieva, lebo je nesmierne krásna, však to vidno aj na tej fotke. No a hovorí, čo mám robiť, Miláne? Hovorím, Jasmína, daj si operovať ešte jeden. Budeš mať 4 a potom to už sa nevolajú prsia, to je vemeno. A urobí to, no. Ale stalo sa, že sa ženy chcú ošpatniť. Moja mama nám rozprávala, že keď bola druhá svetová vojna a išli vojaci, tak už išiel taký chýr, že budú znásilňovať Rusi. Ženy. Ruskí vojaci. Ruskí. Že chýr. Nechcela som provokovať, ale dobre. Že budú znásilňovať, tak moja mama to riešila tak, že sa si povedala, že sa ošpatní. No a hovorila nám, tak som si natrela tvár sadzou, aj zuby som si začiernila. Môj muž sa na ňu divá a hovorí, ale to hádam, nebolo treba. Tým znásilnením mi prišiel na taký starý, ale ruský detský vtip, ale poviem ho napriek tomu. Na Moskovskej ulici taká stará babička začala kričať, znásilnili mňa. Polícia hneď dobehla. Kto? Kde? Kada? 20 let tomu nazad. Tak chorašo vás spomína. Ja len jednoduchú radu, že podľa mňa tá Jasmína, tak sa volá, že zbytočne vyhodila peniaze. Zbytočne, lebo poďte sa, ak naozaj chcela, aby už bola úplne neatraktívna pre mužov, aby ju nikto s ňou nechcel ísť na rande a tak, stačí urobiť jednu vec. Ona keby začala všade rozprávať a dávať na Facebooky, že Rusko je mieromilovný národ, ktorý vedie mierovú misiu na oslobodenie Ukrajiny spod fašistického režimu, že Putin je ochranca hodnôt a že za to celé vlastne môže... Počujete, garantujem jej, nikto by sa už za ňom neobzrel na ulici. Mal zahrnúť si do toho aj Blahu a Chmielára. Práve to som chcela povedať. Pred nimi by sama utekala.